Bočnicu posuň tak, aby bola úplne zatlačená na doraz a rovnako aj skrutky musia byť úplne na doraz. Až keď je všetko takto správne dotlačené, môže sa to montovať. Takto bude konštrukcia postele správne vycentrovaná a osadená. Tento postup potom zopakuj na všetkých rohoch postele. Najprv vrchnú časť posuň úplne hore do správnej polohy a pripevni ju tak, aby bola vycentrovaná a správne plnila svoju funkciu. Potom spodnú časť poriadne pritlač k vrchnej a namontuj. Rovnaký postup zopakuj aj na druhej strane. Skontroluj, či sú podložky správne osadené na svojom mieste, aby plnili svoju funkciu.